Čaute, moje meno je Petra Krajňáková, mám 17 rokov a som členkou mažoretkového súboru MK Dias v Prakovciach. Do tohto súboru chodím už viac ako 10 rokov a súťažím v solových kategóriách 2 batón senior a twirling senior. Peťa je veľký bojovník. Po viacerých prehrách a sklamaniach si po dlhej dobe splnila svoj vytúžený sen. Vyšplhala sa na titul víťazov a už je niekoľkonásobná majsterka Európy v tom, čo ju baví. Peťa je súťaživý typ človeka. O tom hovorí aj počet medailí, ktoré si vybojovala počas svojej kariéry. Nikdy sa nevzdávala a každým rokom sa zlepšovala vo svojich zručnostiach. Peťa je solistka twirlingu a súťaží aj v kategórii solo s dvoma paličkami. Okrem práci s paličkou obľubuje balet a gymnastiku. Bring the beat back. Naše majstrovstvá sa často zvyknú konať vo všetkých kútoch sveta. A kvôli finančnej náročnosti je často cesta pre mňa na ne znemožnená. Uhradzanie všetkých šitých kostýmov, tanečných topánok a hodín strávených pri profesionálnych lektorov je taktiež finančne veľmi náročné. Pomoc od Nike by som teda chcela využiť hlavne na reprezentáciu nášho súboru, seba a Slovenska po celom svete.